Toto je Erika Tarkuličová. Ahoj, Erika. Ahoj, Saskia. Aký bol rok 2015? Tak čo sa týka tej športovej stránky, tak pre mňa veľmi úspešný, by som povedala. Som bola spokojná, keďže som sa dostala aj do reprezentácie. Bola som nominovaná na majstrovstvá sveta, čiže ja som bola spokojná. Ako dlho súťažíš? Koľko sezón? Tak teraz sa pripravujem na 5. sezónu. Začala som v roku 2014 na jar. Ako vidíš rok 2016 a na aké súťaže sa pripravuješ? Tak dúfam, že tento rok bude aspoň taký úspešný ako ten predchádzajúci. A chystám sa teraz na majstrovstvá Slovenska, ktorá bude zároveň nominačnou súťažou na majstrovstvá Európy a dúfam, že to dopadne čo najlepšie. Diamond Cup. Je to zaujímavá súťaž? Pôjdeš? Tak určite je to zaujímavá súťaž. Predpokladám, že áno. Nechcem nič hovoriť na 100%, ale myslím si, že áno. A ešte bude Olympia v Španielsku. Tam sa chystáš, alebo nie? Je to dosť neskoro. Myslím, že je to v polke júna. No áno, rozmýšľala som aj na touto súťažou. Môže to byť zaujímavé, aj tým, že to bude v Španielsku. Ale uvidím, ako na tom budem po týchto súťažiach, ako sa budem cítiť psychicky a tiež fyzicky, či ešte budem vládať. Rozumiem. Ako vyzerá teraz tvoj tréning a tvoja strava? Tak pomaly začínam s diétou, už od toho februára. Trénujem klasicky, tak ako aj predtým, systémom 3+1. Svalové partie mám rozdelené do troch častí a zaraďujem sem tam aj kardio. Ale nepreháňam to s tým zatiaľ, len pre taký lepší pocit. Ktoré jedlo ti najviac chýba v diete? Ako všetkým babám sladkosti, alebo si skôr na niečo slané, čipsy? No, myslím si, že sú to tie sladkosti, určite áno. Koľko toho zješ po súťaži? Fú, veľa. Čo je to veľa? Tak porátaj v hlave a povedz. Keď ľudia sa na mňa pozrú, tak asi by ani neuverili, že toľko sa do mňa zmestí. Áno, ja si to viem predstaviť, ja to vidím po každej súťaži, aj na sebe. OK, Erika, ja ti ďakujem veľmi pekne za rozhovor a prajem veľa šťastia do nasledujúcej sezóny. A ja ďakujem veľmi pekne. Toto bola Erika Tarkuličová, ja som Saskia Cakocí za tým Eastlabs. Nachádzali sme sa na druhom reprezentačnom zrazu v Banociach nad Bebravou. Ahojte.